Jediného podozrivého v prípade zmiznutia Tommyho Lewisa nájdu mŕtvého v parku o ulicu ďalej, kde chlapec presne pred 20 rokmi zmizol. Keď sa z podozrivého stane obeť. Tento mŕtvy na stole je pravdepodobne muž, ktorý by nám vedel povedať, čo sa Tommymu stalo. Treba nájsť odpovede na tie správne otázky. Ako je to možné, že sa z vraha 8-ročného chlapca stane vzorný občan? CSI New York. V sobotu o 20:10 na Wow.